Takže čau, ideme, toto je nová séria z Minecraftu, alebo čo ideme napríklad? Ja neviem, chceme Minecraft? Však napíšte potom do chatu, že čo chcete. Čo chcete hrať. Ja idem Kravmaník idem. Budem tam troška farmiť, len si tam musím tie zvuky stíšiť, lebo čo som kúkal na tie videjka, čo som aj natáčal, tak bože. Idem na druhý, toto je iný zasa. Trhovisko, bože. Čo to bude za blbotinu? Hrať. Blok. Ideme tam hrať. Hlavne tam musíme ťažiť. Ťažiť a ťažiť a ťažiť. Lebo ty kokos. Inak toto je nová séria. Budem asi vydávať možno, že série z Minecraftu. Takže takto to vyzerá s bratrancom. Sme zabili aj Ender draka. Kamo. To nie. Nenávidím. Čo sme mali asi diamant? Nie. Iron sme tu mali. Keď sme tam začali hrať, tak. Ešte žiť tak. Nemám rád, keď sa to spraví. Neviem, či bude upgrade, ale asi možno, že bude ešte upgrade. Netherite by som potreboval. Hej, ty mora. Si poď. My tu máme všade a ešte som zabudol. Inak, keď to budete počuť, no ty kokos. Ja aj do týchto nechcem, chcem zvuk. Vydrž. No konečne. Truhľa. Takže truhle budú, takže aj upgrade budú, lebo my s bratrancom, my sme naposledy, čo som... Yes, netherite, kámo. Konečne. Kámo, z ničoho nič, tu je proste niekoľko netheriteov, keď predtým nebol ani jeden. Ešte jeden by sa nám zišiel aspoň.
More garden. No, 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 nech typnem. Bože, kamo, Endermanu nenávidím. Kámo, nemám rád, keď sú tu títo týpkovia. Ale... jeden magor. Káš. No, tieto pánky hlavne. Á, nevadí, nevadí. No tak to už skončíme. A budúce urobíme ešte druhé video.